Po 6 kolách Nike ligy mali ružomberskí futbalisti na konte len 5 bodov a patrilo im miesto na spodných priečkach tabuľky. Do zápasu s nováčikom z Košíc preto vstupovali s veľkým odhodlaním zabojovať o dobrý výsledok. A hoci to bol pomerne vyrovnaný zápas, Ružomberku sa dobrý výsledok podaril. Na trávnik domáci vybehli už bez útočníka Bobčeka, ktorý prestúpil do Poľska. Jediný a teda víťazný gól padol v 10. minúte. Po rohovom kope síce košická obrana ešte center odvrátila. Naspäť do útoku zavelil kapitán Žigmund. Tesne pred pokutovým územím sa dobre zorientoval Chrien, ktorý už v 16. poslal jemný center na Ševčíka. Ten nezaváhal a nekompromisne otvoril skóre. V tej chvíli to síce ešte nik nevedel, ale svojím prvým gólom v sezóne rozhodol zápas. Potom, ako šli domáci do vedenia, sa hra vyrovnala. Košice chceli čo najrýchlejšie skórovať. Aj sa im to podarilo, keď Krajčírika prekonal Saňa. Bol však v offside a tak gól neplatil. Z trávnika museli odnášať hráčov oboch mužstiev na nosidlách. Ruža prišla po pol hodine hry o svojho krajného obrancu Kotulu. Na strane hostí prišla nebezpečná koncovka v 35. minúte. Krajčírik však čistú gólovú príležitosť zneškodnil. Na konci prvého polčasu Saňa prudko odcentroval tesne pred bránu domácich, kde sa do gólovej príležitosti dostával Turčák. Loptu však nakoniec neusmernil medzi tri žrde. Nám ten úvod vyšiel, na to sme sa chystali. Myslím si, že boli sme dosť aktívni, stalo na to nás aj dosť síl, ten gól. Potom sa hra vyrovnala, myslím si, že super mal tie druhé lopty odrazené, na ktoré sme sa taktiež chystali. Ale ten prvý polčas sme zvládli. Ťažký bojovný zápas, tesný hlavne veľmi. My sme mali dobrý vstup do zápasu, tú prvú 15 minútovku, myslím si, že tak ako sme si predstavovali a potom góle už tak trošku upadla tá aktivita naša. Z toho aj Košice sa dostávali do nejakých šancí, ale my sme to, myslím si, že veľmi dobrým takým bojovným výkonom ubránili. V úvode druhého polčasu Chobot poslal prudký center z ľavej strany pred bránu. Loptu Gerec len tesne minul. Do zaujímavej pozície sa dostali hostia. Golikov ale loptu vo finále dobre netrafil a tak bránu neohrozil. Po faule na boďu získali oranžový priamy kop pred pokutovým územím. Zahrával ho Ševčík. Na kopačkách mal možný druhý gól v dueli aj na jeho konte v sezóne. Jeho krásnu strelu však vyrazil brankár Kira, tak sa skóre nemenilo. Keď sa v posledných minútach zranil Košiciam Kružliak, hostia už mali vyčerpané všetky striedania, tak dohrávali v početnej nevýhode. V nadstavenom čase ešte druhú žltú a následne teda aj červenú dostal Faško a tak Košice hrali o dvoch hráčov menej. Na konci už na ihrisku prevládala nervozita nad hrou. Červenú kartu dostal aj asistent košického trénera. Domácich však nervy súpera nerozhodili. Boďa ešte v úplnom závere poslal na bránu peknú obaľovačku. Golman Kiraju však bezpečne pokryl. Vybojované víťazstvo mužstvo z Počebraťa potrebovalo ako soľ. Súrne potrebujeme to víťazstvo, tak už je tam aj taká ťarcha trochu, vyhrávaš, padneš trošku nižšie, aj to sebavedomie, proste potrebujeme to získať takýmito bojovnými výkonmi a proste tie zápasy sú ťažké v lige, už každý super teraz je ťažký. Myslím si, že tie Košice až také extrémne šance nemali. Nepúšťali sme ich dobre, sme aj napádali tých hráčov a naozaj dneska odvedená defenzíva naozaj dobre, výborne. Tá obrana sa skladala v podstate tých 5 zápasov, takže naozaj pre nás je to také pozdvihnutie a pre sebavedomie určite top. Chceli sme prechádzať do nejakých kontier, ktoré myslím si, že až tak úplne nám nevyšli, ale mali sme tam také zase nejaké veci, ktoré sme mohli dotiahnuť možno ešte efektívnejšie, ale samozrejme pre nás motto celého tohto zápasu bolo tie 3 body a tie máme, čiže sme spokojní a radi. MFK po prvýkrát v sezóne udržal čisté konto a po víťazstve 1-0 si pripísal do tabuľky potrebné 3 body. Pachuť víťaznému zápasu dalo nevhodné správanie sa fanúšikov hostí. Niekoľkokrát počas duelu boli upozorňovaní, aby pri povzbudzovaní nepoužívali vulgarizmy. Došlo aj k vytrhávaniu stoličiek.